Toto video není vhodné pro děti starší 18 let. Milí diváci, vítejte při dalším rozhovore. Takže vedle mě už teraz sedí Edin, který je známým youtuberom a nevím, co všetko možné. Na kvanty okolí jsou epické, ale vložím ti sem. Bo veľa ľudí zaujíma. Vieš sa s niekým rozprávať? Ďaká Bohu, áno. Dobre. Téma zaujímala aj, vedel by si ty identifikovať svoju demografiu, že kto je tvoj bežný divák? By som povedal, že moji diváci 25 roční ľudia. Dobre, teraz prejdeme sa k úplne inej téme, lebo... Ako si ako youtuber zaujímavý? Mám rád sa zamýšľať nad rôznymi vecami z rôznych strán pohľadu. Čo sa týka tém tvojich videí, tak lebo prezeral som si to, ty naozaj veríš tým veciam, o ktorých tam rozprávaš? Určite, určite. Čo ma akože dosť zarazilo bolo, že ty si tam mal aj, našiel som jedno konšpiračné video. No, ja som akože veľký konšpirátor, no a ja proste mám rád ríťky, ale ocikávanie hlav. Som family friendly. A stretol si sa ty niekedy, či už na internete určite, ale možno nejakú osobnú skúsenosť tým, že si černoch a takých je v Bratislave možno 10, takže či si sa stretol s rasizmom? Jasné. Akože som šiel navštíviť kamaráta, stojím pod jeho barákom a zrazu doma je škôlkari, po mne začali kričať, že skurvený neger. Kto ti v dnešnom svete má čo hovoriť, že skurvený neger? Tak tu tému môžeme uzavrieť s tým, že náckovia skapte a skapte. Edin, ďakujem za rozhovor. A ty to subscribuj. Subscribuj a followuj. That's about it.